Ľavá 3 za balík široké. 150 a bude ľavá 4. Do pravej 4 medzi balíky. 150 a bude brzda ľavá 5. Potom 50 a ľavú 5 nereš. Do pravej 7. 30 a ľavá 7. 50 a ľavá 7. 50 prebrzdí ľavú 2 nie. Do pravej 7. Do ľavej 7. Za ňou 100 a prebrzdí pravú 3. Do pravej 5 zúži. 50 a bude ľava 7. Zo široka zúži. 50. Pravá 7. Pravá 7. 150. A bude brzda ľava 9. Za ňou 150. A bude ľavá 4. Do pravej 4. 150. A bude brzda ľavá 5. Ľavá 5, brzda, 50 a bude ľavá 2 nereš. Do pravej 7, 30, ľavá 7 do úzka medzi balíky. 7 do úzka medzi balíky. 50 a bude ľavá 7. 50 a prebrzdí ľavú 2 nereš. Do pravej 7, do ľavej 7. 50 a bude prebrzdí pravú 3. Do pravej 5 do úzka. 50 a bude ľavá 7 zo široka zúži. 50 a bude pravá 7. 150 a bude ľavá 9, brzda ľavá 9. 150 a bude ľavá 4, do pravej 4. 150 a bude brzda ľavá 5. 50 a bude ľavá 5 nereš. Do pravej 7. 30 a bude ľavá 7 medzi balíky do úzka. 50 a bude ľavá 7. 50 prebrzdí ľavú 2 nereš. Do pravej 8 pôjdeme von. Pravá 8, koniec tyč, vykrúž cieľ. 100 a pravá 2.